Som sa ešte jednu možno provokatívnu otázku. Čo vám hovorí príslovie, že mocní ľúbia zradu, ale nemajú radi zradcov? Neviem v tejto chvíli to komentovať. No lebo bolo to o tom, že je tu človek, ktorý ako upozornil na zradil vlastne, upozornil. Poznáte to príslovie? Ja som to príslovie slyšel dneska poprvé od vás, rozumím mu, ale popravde rečeno, pán Školárka bol odsúdený na celé jasné jednání, ktoré považujeme za veľmi závažné. Pan Bárta byl také odsouzen z jiného důvodu. Dobře. Prepáčte za průkaz. Dobře. Pořádku.